Milí rodičia, dovoľte mi, aby som sa s vami podelila o zopár myšlienok na tému, ktorá je veľmi aktuálna ako pre vás, tak určite aj pre vaše školopovinné deti, ktoré už možno niektoré trávia aj nejaký ten čas na sociálnych sieťach. Touto témou je zdravý vzťah k jedlu. Sociálne siete sú miestom, kde sa naše deti stretávajú s rôznymi vzormi a ideálmi, ktoré majú veľmi často ďaleko od skutočnej reality. A nielen to, stretávajú sa tam aj s rôznymi výživovými a jedálenskými trendmi, kedy si napríklad niektoré deti filmujú sami seba, ako jedia, ako sa prejedajú. A to môže mať naozaj veľmi negatívny dopad na to, ako tie naše deti vnímajú jedlo ako také, výživu a ako vnímajú svoje vlastné telo. Deti sú mimoriadne citlivé a náchylné veriť tomu, čo vidia na internete, o to viac, ak vidia, že to robia ich rovesníci. To môže viesť tomu, že sami potom experimentujú s rôznymi dietami, detoxami, majú veľmi pokazené vnímanie seba samých a taktiež pokazený aj vzťah s jedlom. Preto je veľmi dôležité, aby sme s nimi otvorene komunikovali a aby sme im neustále vysvetľovali, že jedlo nie je len o tom, alebo jedlo nám neslúži len na to, aby sme priberali alebo chudli, ale je to aj pre nás zdroj energie, paliva na tie úplne najdôležitejšie životné funkcie, je to aj zdroj radosti, šťastia a v neposlednej rade spôsob, akým sa my môžeme stretávať a tráviť svoj čas, či už s rodinou, s kamarátmi. Buďme našim deťom vzorom v tom, ako pristupovať k jedlu s rozumom a s láskou. Učme ich, ako rozoznávať pocity hladu a sítosti a zdôrazňujme im, že je v poriadku užívať si jedlo bez pocitu viny a výčitkov svedomia. Takýmto spôsobom im môžeme pomôcť budovať zdravý vzťah s jedlom, ktorým ostane na celý život bez ohľadu na to, s akými výstrednými trendmi sa opäť na sociálnych sieťach stretnú.